že či ste spokojná s dĺžkou letných prázdnin? Nie. Chceli by ste kratšie, dlhšie? No ja by som chcela kratšie a deti zasa dlhšie. A prečo kratšie? Čo mi je problém dĺžke prázdnin? Lebo v škole sa nič nenaučia, všetko povedia, doma sa doučte. No a tak ja už som stará na to, aby som sa učila to, čo sa oni teraz učia. Si spokojný s dĺžkou letných prázdnin? Možno aj hej, tak som sa aj oddychol. Nechcel by si ich mať napríklad dlhšie alebo kratšie? Ani nie. Lepšie mi je v škole ako doma. Čiže už sa aj tešíš? Aj hej. A už sa pripravuješ nejako? No, celkom aj hej. Všetko už mám, teším sa na školu. A ľudí spolužiakov. Čo máš najradšej v škole? Matematiku, učiť sa, slovenčinu, proste všetky predmety skoro. A nejaký úplne najobľúbenejší? Obľúbenejší? Matika. Keby boli prázdny, kratšie stihol by si si tak oddychnúť? Asi aj nie, musím aj niečo stále robiť. Asi neoddychujem stále, musím aj niečo robiť. Čo napríklad robíš cez prázdniny? Cez prázdniny buď s otcom pomáham drevo, alebo niekde do hory chodím s otcom a tak pomáham. Každému pomôžem, keď nevládzi nejakých starých ľudí, ja pomôžem každému. Super. A aj nejaké zážitky prázdninové máš? Čo si stihol? Také nič ešte. Ja stále hovorím o robote stále. A nejaké kúpanie? To sme teraz boli v Štúrovo. No vidíš, tak si stihol aj prázdninové zážitky. Aj hej, s rodinou trošku. Či si myslíte, že je dĺžka prázdnin vyhovujúca? Či mali by byť kratšie, dlhšie? No, dobre, mohli by byť, ale už fakt tie 2 mesiace už je toho dosť. A s tým, že teraz bol ten COVID a tie deti boli viac doma, tak už sú také rozvírené. Už fakt je toho dosť. Keď ste boli dieťa, spomeniete si, že či ste sa už tešili do školy, alebo že či ešte ste si vravili, že ešte chcem byť doma? Tešili sme sa aj na prázdniny, ale tešili sme sa už po tých 2 mesiacoch aj do školy. Kamaráti a zase kolektív a všetko. A dneska je to ešte horšie, lebo tie deti, už ich není toľko. Nás bolo aspoň veľa, my sme sa hráli a celé kolektívy sme boli. Ale teraz máte niekde deti, že je jedno, dve a nemajú sa s kým hrať vlastne. Musia sa s nimi rodičia a robiť im program. No a stíhajú to tí rodičia počas letných prázdnin, keď musia chodiť do práce? Ako ktorí? Niektorých len ulica stíha, druhý, no, čo ja viem, no, aj vedľa peňazí, aj vedľa toho, že koľko má súrodencov, alebo tak. Myslíte si, že by mali rodičia mať trebárs nejakú dovolenku, navyše taký, čo majú školopovinné deti? Áno, dobre by bolo, lebo deťom sa fakt treba venovať. Ako si spokojný s dĺžkou letných prázdnin? Výborne. Nechcel by si ich mať kratšie? Nie. A dlhšie? Hej. Áno, nenudil by si sa? Nie. Teraz máš ešte nejaké letné aktivity naplánované? Nie. A čo si robil cez prázdniny, teda, že by si chcel ísť dlhšie ich mať? Bicykloval by som sa, chodil by som sa kúpať a tak. A keď už by bolo iné počasie, nie úplne leto, čo by si robil? Tak by som sa hral doma na mobile. Tak to je to. A stihol si si aj oddychnúť za toto leto? Áno. Do školy si už pripravený? Áno. Tešíš sa? Nie. Ani trošku? Mm-mm. A na čo sa teda najviac netešíš? Na učenie. Že budeš musieť vstávať? Áno. Teraz vstávaš kedy v lete? 10. o 11. A keď chodíš do školy? O 6. Fíha, tak to sa ti ozaj nečudujem. A kedy chodíš spať? Teraz cez prázdniny neskoro, a keď do školy, tak o 8. Dobre, a teda keby boli tie prázdniny dlhšie ešte, čo by si ešte také okrem toho bicyklovania chcel robiť? Aj by si sa trebárs niečo učil sám? No aj. Aj by som sa učil, aj čítal. Čo by si si čítal? Knihy. Aké máš rád? Neviem. Hoci aké. No napríklad o čom? O niečom, ja neviem, o robotoch, alebo skôr nejaké také príbehy dobrodružné? Príbehy. Aj máš nejakú obľúbenú knižku, čo si už prečítal? Niekedy dávnejšie treba? No, Harry Potter. Všetky časti? Všetky nie. Aj si stihol popozerať nejakého Harry Pottera napríklad v telke? A stíhaš to cez prázdniny alebo cez školský rok? Cez školský rok.
pozerám. A cez prázdniny čítaš? Áno. Ako si spokojná s dĺžkou letných prázdnin? Výborne. Ja by som bola aj za, keby bolo aj dlhšie. Máš kde umiestniť deti, keď trebárs, alebo iní rodičia, ktorí pracujú štandardne v zamestnaní, myslíš si, že majú to ako vyriešiť s tými deckami? Hovorila som za seba, ja mám, ale neviem, ako to majú ostatní, asi by s tým neboli veľmi spokojní, keby sa to predložilo, neviem, tak asi je to vyhovujúce. 2 mesiace je fajn. A keby ste teda boli dlhšie, ako si povedala, že by si to ocenila, tak nenudili by ste sa, máte stále čo robiť? Áno, mne sa zdá, že to strašne rýchlo ubehlo. Sú decka už také potom premotivované z tých zážitkov? Zážitkov ani nie, lebo aj taký ten bežný život je podľa mňa strašne dôležitý stráviť s tými deťmi. A zdá sa mi, že keď nie je škola, mám na to viac času. A tešia sa už svoje detičky do školy? Áno, tešia. Paradoxne, ale tešia. Sice možno to bude tak prvý, druhý a prvý týždeň, ale tešia. Ste aj pripravení? Nie vôbec. Čaká nás to tento víkend. Či ste spokojná s dĺžkou letných prázdnin? Neviem, ja nejako neposudzujem túto dĺžku letných prázdnin, mne je to tak ako si jedno, aj to, že ideme teraz do školy, tak nejako to nerozlišujem. Beriem to tak, že už to pomedzi tie roky som sa tak zvykla na to, že to tak je a nezmením to. Tešíte sa vždycky, keď prázdniny začnú? No tak to je jasné, oddychnúť si od všetkých tam v škole, no. A teda stíhate za tie 2 mesiace si oddychnúť? No jasné, ono sa dá aj cez víkendy, len si treba ten čas tak priane rozdeliť. A keď už teda sa schyľuje k začiatku školského roka, už sa aj tešíte, alebo ešte by ste podiali nejaký týždeň, dva navyše? A tak jasné, že by som si ešte trošku pospala doma, ale čo spravím, no. Ako teším sa celkom, kolektív tam máme super, tak to je hlavné. To je taká asi najciteľnejšia zmena, že? Ten spánok a vstávanie. Tak to áno, keď som naučená vstávať o 9 a potom musím o 5 dávať budík, ale tak popri robote som si už teraz na to viacej zvykla. Ste cez prázdniny aj pracovali? Uh-huh. Budete aj počas školy? Uh-huh. Pracovala som už aj predtým, keď som chodila do školy, tak som už chodila na brigádu a teraz budem pokračovať. Bolo to fajn, dalo sa to zvládnuť. A letné prázdniny ste si užili aj počas práce, alebo ste mávali že dovolenku, alebo teda nejaké voľna, dni voľna? Tak my to máme nastavené tak, že sa nerobí každý deň, že keď som akože nemala robiť, tak jasné, že som vôbec netravila čas tu, skôr som išla niekde na výlet, alebo tak s priateľom a tak. Dobre, a počas školy bude teda nový time management? Tak určite, hej, ale tak nejako to zvládneme.